1. júnový deň na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić sa zúčastnil na samite Európskej politickej spoločnosti, ktorá sa koná v Kišineve. Stretol sa tu s európskymi a regionálnymi predstaviteľmi, medzi inými s prezidentom Ukrajiny Volodymyrom Zelenským a premiérom Luxemburska Xavierom Betelom. Na začiatku vyhlásil, že Srbsko sa vždy bude snažiť o zachovanie mieru a stability v celom regióne a že naša krajina urobí všetko preto, aby sa situácia na Kosove a Metohii zmiernila. Prezident Aleksandar Vučić pre talianske noviny La Stampa povedal, že Srbi, ktorí žijú na severe Kosova, sa cítia ohrození zo strany tzv. Špeciálnych policajných síl Kosova a že ich protesty prestanú, keď prištinské úrady stiahnu údajných starostov a odsunú vojakov. Prezident dúfa, že na Balkáne nevzniknú žiadne nové konflikty, ale že môže hovoriť len v mene srbskej strany. Podľa neho Priština nemá právo držať špeciálnu políciu na severe a protesty začali kvôli nelegitímnym a nezákonným voľbám starostov, keďže hlasovalo len 0,2% občanov, pričom aj Európska únia, aj Amerika odsúdili takéto sa správanie Prištiny. Nakoniec dodal, že Srbsko je naďalej pripravené aj pre dialóg, ale podmienkou na úvod je povinnosť vytvoriť spoločenstvo srbských obcí na Kosove a Metohii. Spoločnosť Wacker Neuson dnes otvorila fabriku v Kragujevci a to za prítomnosti premiérky Anny Brnabičovej, ktorá vyzdvihla, že v prvom kvartáli tohto roka úroveň priamych zahraničných investícií v Srbsku dosiahla 783,9 milióna eur, čo je o 39,6% viac než za rovnaké obdobie vlani. Nemecká spoločnosť v Kragujevci otvorila továre na výrobu oceľových dielov a príslušenstva pre stroje, ktoré sa používajú v stavebníctve. Brnabičová dodala, že Kragujevac sa po dlhých rokoch opäť stáva nielen motorom rozvoja Srbska, ale aj motorom pokročilého technologického rozvoja a to je niečo, na čom štát dlhodobo pracuje. Zajtra sa vo Veľkej sále Bielej budovy bude konať ďalšie pravidelné zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Na rokovacom programe 30. zasadnutia aktuálneho zloženia zhromaždenia sa budú preberať takéto témy, finančné plány všetkých miestnych spoločenstiev a inštitúcií, správa Červeného kríža obce Stará Pazova. Zaoberať sa budú aj rozhodnutím o príprave programu lokálneho hospodárskeho rozvoja a akčného plánu zamestnanosti v obci Stará Pazova na obdobie rokov od 2024 po 26. Preberať sa bude aj žiadosť stolno-tenisového klubu Fenix 2023, aby vo svojom mene používali aj názov Stará Pazova a judo klub Červená hviezda žiada možnosť na používanie nehnuteľnosti blízko tzv. Rasadnika Brest, ktorá tam stojí nevyužitá. Hovoriť sa bude aj o programe ochrany a užívania poľnohospodárskych plôch v roku 2023. Odznie aj informácia o jarnej sejbe a ďalšie. V poslednom čase sa čoraz častejšie hovorí o tom, či je potrebné zaviesť šach ako predmet v základných školách. Aj keď sú názory na to rôzne, väčšina v podstate túto ideu víta. Šachový zväz Srbska spustil iniciatívu a prisľúbil, že sa zo všetkých síl pokúsi oživiť šach medzi deťmi. Nedávno sa kvôli tejto téme konala aj konferencia. Mimochodom, šach je v mnohých krajinách dávno známy ako veľmi užitočný a vedú deti k tejto hre, pretože podporuje rozvoj sociálnych zručností, pamäť, koncentrácie, stratégie, empatie či trpezlivosti. Plánom je, aby sa v Srbsku šach ponúkol deťom už v predškolskom veku, lebo je to ideálny vek na začatie a tiež na prvom stupni základných škôl, povedal podpredseda Šachového zväzu Srbska Aleksandar Míč. Vysvetlil, že najprv musí prebehnúť novinárska kampaň a potom rozhovory s dôležitými inštitúciami, ktoré by boli v procese prípravy zapojené, a to je ministerstvo školstva či ministerstvo športu. Dobrým príkladom, ako to funguje v praxi, sú napríklad Rusko a Turecko, od ktorých Srbsko môže prebrať základný vzorec realizácie tejto idei. Ostaneme ešte v školstve, aj keď sa školský rok pomaly blíži ku koncu. Gymnazistom zo Starej Pazovy záleží na tom, aby mali pekné okolie školy a v týchto dňoch pokračujú s prácami, ktoré sa týkajú maľovania múrov školy. Prvý murál namaľovali pred 2 mesiacmi a teraz sa pustili do nových motívov, najmä kvetov. Týmto krokom nielenže skrášlili prostredie, v ktorom dennodenne trávia čas, ale svojim rovesníkom a budúcim generáciám žiakov poslali správu, že je dôležité starať sa o naše životné prostredie
prostredie a snažiť sa prispieť k tomu, aby sa nám žilo krajšie. Okrem malieb na stene pribudli pri škole aj nové stromy, lavičky, reflektory na stenách školy a v budúcom období sa plánuje vybudovať cestičky a altánok na posedenie. Ako povedal riaditeľ gymnázia Miroslav Markovič, ideá vzišla od žiakov a žiackého parlamentu, pričom podporu poskytli učitelia výtvarnej výchovy a finančne pomohli ako škola, tak aj lokálna samospráva a miestna nadácia Stará Pazova. Pri príležitosti osláv Dňa ministerstva vnútra a Dňa polície v nedeľu 4. júna od 11. hodiny v Sriemskej Mitrovici na námestí Čire Milketiča sa bude konať takticko-technická prehliadka polície v Sriemskej Mitrovici a oddelenia pre mimoriadne situácie. Na námestí budú vystavené policajné vozidlá rôznych druhov a ďalšia policajná výbava, hasičské vozidlá s výbavou, drony a podobne. Občania, ktorí majú záujem, sú pozvaní na toto podujatie. Bude to zaujímavé najmä pre deti a okrem iného to bude možnosť porozprávať sa s policajtmi, hasičmi a záchranármi. Kvôli vrtošivému počasiu a častým dažďom poľnohospodárske práce sú trochu pomalšie než v lani. Prvé májové čerešne dozreli až koncom mesiaca, čo je tiež dôsledkom počasia. Cena v obchodoch a na tržnici sa rozlišuje, kým v obchodoch kilogram čerešní stojí od 450 dinárov a viac, na tržnici sa za kilo platí od 150 do 300 dinárov. Kým sezóna čerešní a višni práve začala, obdobie jahôd pomaly končí, s čím sa spája aj pokles ceny. Dnes na tržnici stáli jahody priemerne 180 až 200 dinárov za kilogram. Po čerešniach sa milovníci ovocia môžu tešiť napríklad na marhule a broskyne. Meteorológovia predpovedajú na zajtra oblačné počasie, počas celého dňa možný slabší dážď a podľa ich odbornej prognózy krátko po obede sa riadne rozprší a vylúčená nie je ani búrka. Teploty od 14 do 24 stupňov, slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte pohľad do vojvodinského kalendára, po dve mená dnes Aleš a Žaneta, zajtra Vlastimila a Ksenia. To sú aktuálni meninoví oslávenci a aktuálne štvrtkové správy sú pri samom konci. Majte sa pekne.